Partneri relácie. DF Partner, TomTom, STP a JBL. Tento program a špeciálnu edíciu GO vám prináša Hyundai. Príjemné sledovanie tohto programu a fantastické leto vám želá cestovná kancelária Tip Travel. Túto reláciu vám prináša Škoda Superb. Vítam vás pri ďalšom autosalóne. V tomto vydaní vám predstavíme celkom nový Mercedes triedy A, ukážeme vám rodinný Citroen Space Tourer a tiež ekologickú Kia Niro Plug-in Hybrid. Príjemné sledovanie. Plug-in hybridy na našich cestách už veru nie sú taký zjav. Je ich stále viac a je to aj preto, lebo vodiči im dôverujú. Totiž, keď sa im minie elektrika, a to sa im veru minie, tak ešte stále majú k dispozícii pohon na klasický spaľovací motor. A keďže ten dopyt rastie, tak aj automobilky nelenia a niečo vyvíjajú a na trh dávajú nové a nové automobily. Nuža, my sme si z tejto záplavy, v úvodzovkách záplavy plug-in hybridov, vyskúšali novú Kia Niro. A ona nás presvedčila, že s dobíjateľnými hybridmi treba do budúcnosti počítať. Srdcom plug-in hybridového Nira sú dva agregáty. Benzínová 1.6 s výkonom 77 kW a elektromotor s výkonom 44 kW. Dá sa samozrejme jazdiť čisto na benzín, ale chvíľu aj na elektriku. Výrobca udáva dojazd 58 km, mne sa podarilo dojazdiť na elektriku len 50, ale to si myslím, že je celkom dobrý výsledok. Jazdenie len na elektriku si vyžaduje skúsenosti, predvídavosť a skrotenú nohu na plynovom pedáli. Našťastie teraz už tie ekoauta nevyzerajú ako ufóny a vlastne od svojich súrodencov sa nedajú ani nejako rozpoznať. Viete, ako zistíte, že toto je plug-in hybridné Niro? Poďte sa pozrieť. Má totiž z boku dve nádrže. Na prednom blatníku je elektrická zásuvka, tam do ňoho nadopujete elektriku a zadný blatník, tak na ňom je ukrytá nádrž na benzín. Niro sa dá dobíjať aj rekuperovaním. Je to ako hra. Čím viac rekuperujete, tým máte lepšiu spotrebu. Interiér Nira je prekvapivo veľký a preto by pokojne Kia mohla ašpirovať na plnohodnotné rodinné auto. Na to však potrebuje dostatok batožinového priestoru. A túto nie je žiadna sláva. Objem 324 litrov nie je nejako oslňujúci. Rýchlo nabíjačku so sebou voziť nemusíte, pravdepodobne budete nabíjať iba doma. A aj keď sa žiada povedať, že toto by mohlo byť dvojité dno. Nie je to pravda, sú tu síce nejaké malé odkladacie priečinky, ale veľkú časť z toho možného ďalšieho batožinového priestoru odkrojil akumulátor. Našťastie je interiér dostatočne variabilný a pohodlný aj vzadu. Workaholikov poteší klasická elektrická zásuvka, nabíjanie však ide na úkor dojazdu na elektriku. My sme plug-in hybridné Niro nejako nešetrili, keď sme ho zobrali do redakcie, tak v podstate slúžilo ako, povedzme, služobné auto. To znamená, že muselo zvládať všetko. Častú výmenu vodičov, jazdu v meste, jazdu v zápchách. A dokonca sme ho zobrali aj na pretekársky okruh, kde nám Niro poslúžilo ako vozidlo na naháňanie rýchleho hodheču a ako auto na držanie kamery. A ja som veľmi prekvapený, ako sa s týmito našimi nárokmi Kia Niro vyrovnala. Kombinovaná spotreba sa ustálila na úrovni 4,3 litra na 100 km. Na diaľnici si Niro vypýtalo 6 litrov na 100 km. No a ja viem, na ten okruh zrejme plug-in hybridné Niro nikto nikdy nezoberie, ale predsa len ste zvedaví, koľko to zožralo? 8 litrov na 100 km. Ekoauta majú jednu malú nevýhodu. Software utlmuje váš temperament, to znamená, že keď prúdko stlačíte plyn a chcete temperamentne pridávať, tak tá reakcia je taká vlažnejšia. Kia Niro plug-in hybrid samozrejme nie je výnimkou. Keď jej budete šliapať na krk, tak tá reakcia bude taká vlažnejšia. Nie je to však nejako na škodu, pretože dôležitá je výsledná spotreba. Lenže vďaka dvojspojkovej 6-stupňovej automatickej prevodovke si viete pomôcť. Viete ju dať do manuálneho režimu, manuálne podradiť a v ten moment je Niro okamžite oveľa živšie. To znamená, že žiadne predbiehacie manévre nie sú nejako nebezpečné, nejako vlažné
a nudné. Ale sedí sa tu dobre. Sedadlo je fakt pohodlné. To sa dá vydržať dlhé, dlhé kilometre. Ale aj ten podvozok je pekne rýchly. Človek by nepovedal, že to je plug-in hybrid. To je nejaký ekolog. Ale som to Niro navychvaľoval, čo? Lenže mám jednu výčitku. Každý chalan, každý motoristický fanúšik bez problémov vie rozoznať, o aké auto ide. Kabriolet, kombi, offroad, povedzme SUV. A teraz už aj tak povedzme, že vedia ľudia určiť, že toto je mestský crossover. No čo je Niro? Hatchback? Kombi? Neviem, vďaka tým ochranným plastom by som povedal, že je to crossover. Tak dohodnime sa. Niro je crossover. Všimli ste si, že takmer každá značka už dnes okrem povinného SUVčka ponúka aj tzv. Osobné dodávky, mimoriadne praktické autá, vlastne dve v jednom, auto, ktoré môžete využiť aj na prácu, ale aj na luxusné cestovanie. Dnes už to nemôže byť len jedna veľká krabica. Dnes sú práve tieto autá takmer ako osobné. Zvonka sú pekné, znútra pohodlné a Citroën patrí medzi značky, ktoré s takýmto typom aut majú bohaté skúsenosti. Dávno, dávno napríklad Jumpy, ale dnes tu máme Citroën Space Tourer. Auto, ktoré je aj zvonka pekné a ktoré má naozaj mimoriadne praktické vlastnosti. A aj pri takomto type aut myslí výrobca hlavne na toho motoristu a na to, čo vlastne od takého auta potrebuje. Čiže Space Tourer môže byť v troch veľkostných kategóriách. XS do dĺžky 4,60 m, M 4,95 m alebo predĺžené XL 5,30 m do dĺžky. A s veľkosťou, s dĺžkou tohto auta súvisí samozrejme aj batožinový priestor, pretože vnútri môžu byť dva rady sedadiel alebo tri rady sedadiel. My máme stred M, čiže 4,95 m s dvoma radmi sedadiel pre 5 osôb. Tomu zodpovedá ale potom aj tento obrovský batožinový priestor v základe 900 litrov. Keď sa sklopia operadlá zadných sedadiel, je to až 1100 litrov. A keď tie sedadlá vybereme, je to 3980 litrov, čiže naozaj taký malý nákladiačik už. Poznávací znak. Logo Citroënu tiahne sa naprieč takmer celej prednej kapoty a to, že to auto vyzerá skutočne tak kompaktne, tak je to aj preto, že tá predná kapota je krátka, je skôr taká baculatá a veľmi milá. Pred pár rokmi bolo nemysliteľné, aby v takýchto autách boli niektoré prvky, ktoré poznáme len z osobných aut, ale naozaj tá praktickosť je tu veľmi dôležitá, takže posuvné dvere, buď na jednej strane, na druhej, alebo na obidvoch. Dokonca, samozrejme, ale len za príplatok, ale môžete si ich krásne otvárať elektricky, či s kľúčom, alebo s gombíkom. Variabilita tohoto auta je naozaj neskutočná, pretože buď tu máme 3 rady sedadiel, vtedy to odveze 8 až 9 pasažierov, alebo v našom prípade pre 5 pasažierov, ale nemá význam hovoriť o priestore, pretože toho priestoru je tu na rozdávanie a keď je niekto aj dlhý, tak veľmi jednoducho si vie posunúť toto sedadlo hore, dole, zväčší sa batožinový priestor alebo zväčší sa priestor pre nohy, no naozaj tuto treba s tým čarovať. Ako sme spomínali v týchto osobných dodávkach, polopracovných autách, tak tie vymoženosti luxusu sa dostali naozaj už aj do tejto triedy, takže vôbec nie je niečím výnimočným, že zadná časť posádky má k dispozícii svoju vlastnú klimatizáciu, ktorú si ovládajú a nastavujú, takže ten komfort jazdy priestorový, ale aj teplotný je tu naozaj úžasný. Za volantom sa cítim ako v klasickom osobnom aute. Všetko mi to tu pripomína. Klasická prístrojodoska, displej. Veľmi dobré je, že ovládanie klimatizácie alebo posuvných dverí. Netreba sa preklikávať, na to sú gombíky, na to sú tlačidlá. Ten vyšší posed mi dáva pocit, ako keby som bol v SUVčku, ale tie priestorové možnosti sú tu oveľa, oveľa väčšie, takže naozaj žiadna núdza. Tým, že toto auto je skutočne priestorovo nadpriemerné, tak je tu aj nadpriemerne veľa odkladacích schránok a poličiek. Je možné, že aj zabudnete, kde čo ste uložili a budete to musieť hľadať, pretože je ich tu naozaj dostatok.
Výborná vec, čo dáva Citroën do takýchto väčších aut, je menšie spätné zrkadielko, ktorým kontrolujete pasažierov na zadných sedadlách. To je tiež veľmi milé. Komu by sa to auto zdalo predsa len veľké, pri cúvaní pomáha cúvacia kamera, ktorá vám ukazuje, kam idete, ale aj pohľad zhora. Takže naozaj veľmi praktické a netreba sa báť s tým autom. Dokonca najmenšia verzia XS má polomer otáčania niečo vyššie 11 metrov, čiže to auto aj v tom meste je veľmi pohyblivé a mimoriadne mrštné. Čo sa týka motorizácií, tak pre Space Tourer sú vyhradené len dieselové motory, buď 1,5 litra v dvoch výkonových verziách 75 kW alebo 88 kW, alebo silnejší 2-liter opäť v dvoch výkonových verziách 110 kW alebo 130 kW. My máme 110 kW krútiaci moment 370 Nm a so spotrebou sme sa dostali po meste na 7,2 litra nafty na 100 km, čo je úžasné, pretože ten akčný rádius máme vyše 800 km. Ja som bol s Citroenom Space Tourerom naozaj spokojný. Tie osobné dodávky, to už skutočne nie je to, čo bývalo dakedy. Ako to je viac menej absolútne taký istý luxus a pohodlie ako pri osobnom aute, len to auto je ako skrátka väčšie a drahšie. A komu by sa málilo komfortu a luxusu osobného auta v takomto väčšom vydaní? Tak Space Tourer sa vyrába aj ako manažérska edícia Business Lounge. Je to vlastne luxusná kancelária so 4 koženými celootočnými kreslami vzadu s konferenčným stolíkom. Mercedes striedia prináša puristický dizajn, ktorý zvýrazňuje plochy, to sú čisté línie, nos spadá pekne dolu. Maska sa rozširuje smerom dolu, čo zvýrazňuje dynamiku, športovosť a agresivitu auta. Ploché svetla sem pekne zapadli, majú fakle denného svietenia. Kompakt je znížený, rozšírený, rázvor osi kôl je spredlžený, disky môžu byť 16 až 19. Vďaka dvojdielným zadným svetlám sa zväčšil nakladací otvor kufra o 20 cm. Teraz má objem 370 litrov, to je 29 litrov viac ako predtým. Je aj dlhší o 12 cm, má pekný pravidelný tvar, veľmi použiteľný. Vylepšili aj nastupovanie dozadu, to je veľmi dôležité, je tu veľkorysý uhol otvárania. Sedadlá už sú nielen vyhrievané, ale aj klimatizované. V tom prípade je tam radiálny ventilátor, ktorý vyháňa vháňaný vzduch do sedadiel, do spodu a dozadu. V ponuke sú 3 druhy sedadiel, môžu byť dokonca s masážnou funkciou. Nám sa páčia takéto športové s výraznou bočnou oporou s integrovanou hlavou opierkou. Mercedes 3DA prináša absolútnu revolúciu v kokpite. Je to Mercedes-Benz User Experience systém, pomocou ktorého sa môžeme porozprávať, spojí nás s internetom, so svetom, so všetkým. Dostaneme akúkoľvek informáciu, ktorú požadujeme. Ovládanie môže byť touchpadom na stredovom tuneli, maličkými touchpadíkmi na volante, dotykom na obrazovke alebo aj hlasom. Je tu niekoľko jazykových mutácií, nám najbližšia je čeština. Skúsime, čo všetko nám tento systém dokáže splniť. Mercedes. Hovořte nyní, prosím. Zapni vyhřívání sedadla. Zapínám vyhřívání sedadla. Dostaneme informáciu nielen na dverách, kde sú ikonky a diodky, ale to samozrejme aj cítim. Mercedes. Co chcete udělat? Kolik je hodin? 14 hodin 3 minuty. Mercedes. Ano, prosím. Jaká je venkovní teplota? Venku je 30 stupňů Celzia. Zatáhni roletu střešního okna. Zavírám roletu panoramatického posuvného střešního okna. Otevři roletu střešního okna. Otevírám roletu panoramatického posuvného střešního okna. Takže takto sa tu môžeme vyzabávať, koľko len chceme, ak sa tu spojíme s tlačidlom, s nejakým ústredím, dokonca nám budú deťom vzadu čítať rozprávky, ale je tu aj veľmi pekná virtuálna navigácia, kde sa nám zobrazí to, čo vidíme reálne aj v tomto prístroji, takže je to naozaj také malé divadlo, kino, predvedieme, veľmi užitočné.
Aj na projekčný displej sa do zorného poľa vodiča premietajú údaje multimediálneho informačného systému so schopnosťou umelej inteligencie učiť sa. Konektivita Mercedes Me umožní výmenu informácií medzi vozidlami. Prístrojové panely, tak ako ich poznáme, poslala trieda A do automobilového múzea. Mercedes triedy A má 3 nové motory, 2 benzínové agregáty a jeden naftový dízlový. 1,4 benzínový agregát s výkonom 120 kW. Ten je spriahnutý so 6-stupňovou manuálnou alebo dvojspojkovou automatickou prevodovkou. A potom je 2-liter benzínový, ktorý má 7-stupňový dvojspojkový automat, výkon 165 kW. A diesel 85 kW, takisto dvojspojkový automat. Je možnosť aj pohonu 4x4, čiže firmatik. Vtedy, alebo aj keď sú výkonnejšie motory, je zadná náprava štvorproková. Inak je tam s priečnou torznou tyčou. Sú tu 4 jazdné režimy, ktoré umožňujú aj ekonomickú alebo športovú jazdu. V prípade tej najšportovejšej si možno znižiť podvozok až o 15 mm. Tento Mercedes má prvky autonómneho jazdenia, ktoré sem implantovali z veľkej luxusnej S-klase. Distronic je systém, ktorý dokáže udržiavať vzdialenosť od vpredu idúceho vozidla. Ak je zápcha, tak po 30 sekundách, ak teda nestojí auto dlhšie ako 30 sekúnd, tak sa auto opäť pohne. Pomáha vodičovi, ak sú napríklad nejaké prekážky na ceste, skočí mu chodec z boku, tak urobí vyhýbací manéver. Tie autonómne systémy znamenajú to, že napríklad ak ide vodič po diaľnici v pravom jazdnom pruhu a je tam nejaký exit, tak auto si automaticky prispôsobí rýchlosť alebo aj podľa navigácie, ak číta v križovatke, že by mal odbočiť alebo sa blíži kruhový objazd, tak opäť sa mierne zníži rýchlosť. Bezpečnosť vylepšili aj tým, že sú tenšie A aj B stĺpiky a dokonca sú zosilnené tlakom, a výhľad je o 10% lepší. Okenný airbag zasahuje a prekrýva aj A-stĺpik. Stráženie mŕtvého uhla poznáme, ale túto funkciu ešte rozšíri o to, že keď motor vypneme, 3 minúty po vypnutí motora nás ešte auto postráži a ak by sme aj chceli vystúpiť a mohol by nás niekto ohroziť alebo my niekoho, dostaneme informáciu trojuholníčkom v spätnom zrkadle, akustickú informáciu a takisto aj v ambientnom podsvietení by nám to signalizovalo pozor, ešte nevystupuj. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Renault Megane RS využíva technológie z Formuly 1. A bolo správne. A tu sú mená dnešných výhercov. Keďže začal platiť nový zákon o ochrane osobných údajov, môžeme na obrazovke zverejniť len krstné mená s iniciálmi priezviska a miestom, odkiaľ výherca je. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner. Autokozmetiku Turtle Wax od spoločnosti Topspol. Ročné predplatné lifestyleových magazínov Exkluzív a Exkluzív Car. 100-eurový poukaz na nákup nosiča bicyklov s najjednoduchšou montážou Wisp Bar Just Click od Autohaus.sk. Prenosný bluetoothový reproduktor JBL so silnými basmi JBL Go 2. Darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko. Poukaz na kurz bezpečnej jazdy v Orechovej Potôni v centre bezpečnej jazdy. A 100-eurovú poukážku od cestovnej kancelárie Tip Travel. Napíšte nám, či Mercedes-Benz triedy A vyrábajú len s pohonom prednej nápravy. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru, písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Uplynulo presne 24 rokov, odkedy vyrobili v KTM-ku prvého Duke'a. Prvá bola 400, potom 620 a po 24 rokoch podľa mňa vyrobili najlepšieho Duke'a v histórii. Je tu 790. Pokiaľ sa pozriem na tú motorku,
úplne typický KTM-ový dizajn. Rozseknuté svetlo, keď pred ním zamávate, neotvorí sa to ako dvere na supermarkete, ale na to sa dá zvyknúť. Úplne ostré šrty a ready to race, to hovorí za všetko. Pod predným svetlom dvojitá kotúčová brzda. Tie brzdy sú naozaj celkom ostré a úplne postačujú. By som povedal, že je tam toho naozaj, že až. Obratená vidla, VPčko podvozok, čiže na to, na čo tá motorka je, tak to zvláda úplne ľavou zadnou. Pokračujeme ďalej k motoru. Prvý v histórii radový dvojvalec. Objem 790, 105 koníkov a ten motor má naozaj gule. Čiže zaťaháte za šulec a ide to. Dokonca som bol úplne prekvapený, nečakal som tento záťah a tá motorka naozaj, pokiaľ tam povypínate všetky veci, na displejčeku chodí po zadnom hocikedy. Keď hovorím o displeji, veľkosť by som povedal akurát, ale je lesklý, čiže na slnku, keď vám to zasvieti spoza chrbta, naozaj bieda, čo sa týka čitateľnosti a je to jediná taká vecička, ktorú by som možno ofrflal. Z druhej strany viem si tam ponastavovať zásah ABS, zásah trakčnej kontroly, jednoducho viem si tam dať športový mod alebo dokonca okruhový mod, tú mašinku si viete naklikať presne tak, ako potrebujete. Nad motorom bachrata nádrž, sedadlo, ktoré je ploché, tvrdé a je relatívne vysoko, čiže aj tá ergonomia tej motorky vyslovene. Riadidla na pupku, lakte hore, nohy vysoko, sedadlo vysoko. Je tam powerpartsová krovka, to znamená, buď tam je zadné sedadlo, alebo je tam takýto krytík, ako máme my. Pod sedlom je tu Akrapovič. Zvukový prejav tej série Akrapoviča až tak sa neliší, čiže za to zase palec hore, že v KTM-ke so sériovým výfukom dokázali spraviť taký zvuk. Druhá stránka veci je dizajn toho sériového výfuku. Fakt sa na to pozrite, podľa mňa to tam vôbec nesedí a ten Akrap tam dizajnovo je naozaj jak rydná šerbel. Zadná dvojramenná kývka, centrálna pružiaca tlmiaca jednotka, takisto z VPčka a vyslovene taký odľahčený zadok v rámci dizajnu. Toto není úplne najlepšie a najkrajšie, čo som kedy videl, ale pri tejto motorke to naozaj absolútne nevadí, pretože tá motorka je o tom, ako jazdí a naozaj tá jazda s ňou je taká, že reku, poďme robiť zle, kde sa dá. Strašne je to obratné v meste, podvozok není nejaký extra húpavý, skôr je to tvrdšie, ale je to zase mega presné a v tých zatvárakoch, v tých zakrutách to naozaj neskutočne dobre funguje. Ten motor je fakt dobrý. Táto motorka, tak jak je uplácaná dohromady, je úplne ideálna. Tá 1290 už je naozaj silná a ten 690-kový jednobuch je zase moc kladivo. Toto je naozaj najlepší ďuk podľa môjho názoru, aký kedy urobili. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Triumph Tiger má 3 valce. No a tu je meno dnešného výhercu. Blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné magazínu Svet motocyklov a reklamné predmety od KTM. Napíšte nám, či KTM 790 Duke má motor V2. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo moto, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove moto a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. To je z tejto relácie všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. Nezabudnite však sledovať aj náš facebookový profil, YouTube kanál a internetovú stránku. Dovidenia. Tento program a špeciálnu edíciu GO vám prináša Hyundai. Príjemné sledovanie tohto programu a fantastické leto vám želá cestovná kancelária Tip Travel. Túto reláciu vám prináša Škoda Superb. Partneri relácie: DF Partner, TomTom, STP a JBL.